V 18. kole 7. ligy oblastného futbalového zväzu Nitra hostil Močenok Veľký Cetín. Aktívnejší boli hneď v úvode hostia a už v druhej minúte to skúšal Ürge. V 5. minúte sa už ale útočník Cetina nemýlil. Po vysunutí od Horeša sa ujali hostia vedenia. Hra sa postupne vyrovnala a obidve mužstva si vytvárali príležitosti. V 12. minúte po prihrávke Keseliho zaváhal domáci Sabo. Neskôr sa hra preniesla medzi 16-ky a hráči to skúšali pokusmi z väčších vzdialeností. Zmenu stavu priniesla 41. minúta a priamy kop Keseliho. Prvý polčas sa skončil remízou 1-1. V druhej časti to strelecky ako prvý skúšali domáci. Pokus Račkoviča vyrazil Straka a brankár Cetina bol pozorný aj pri strele Prúčneho v 54. minúte. Močenok mohol ísť do vedenia v 56. minúte. Daškovú štandardku predložil Hútaj, no Sabo len tesne minul bránu. V 78. minúte mohol po Urgeho rohu nakloniť misky váh na stranu hostí Marek, no netrafil dobre loptu. Záver stretnutia patril Cetinu. Močenok nechal v 88. minúte až priveľa voľnosti Urgemu a ten poslal hostí do vedenia. Útočník hostí si v nadstavenom čase skompletizoval hetrik. V 91. minúte stanovil na konečných 3-1 pre Veľký Cetín. V priebežnej tabuľke je Močenok na 8. mieste. Najbližší domáci zápas odohrajú futbalisti Močenku 7. apríla, keď privítajú Rišňovce.